Tak, poďte za mnou do Eiffelka. A máme tu prechádzku. Ja. Teraz tu poprvé rybár, takže to je fakt super. Je to mega veľká prehrada. Ako by to bolo normálne sklo. Je tu normálne ľad na chodníku. A no tu tam je ako vykopa. To je vodopád, ako keby vodopád. Tam je ihrisko cvičebné. A tu som ja. Pomoc. Moje ruky umierajú. Chvíľu sa vám ozvem. To je taký rodinný vlogisek. Tam, mami, pôjdem tam, hej? Na chvíľu sa pozrieť. Že chce zase ísť? Yes. Hneď prídem. Minecraft. Oh my gosh. Tu je luk. Vidíte koľko kačiek? Ok, ja už idem. Oh my god, tam bolo kačiek, jak na srato. Tam bolo kačiek. Mám tam bolo kačiek. Za chvíľu sa vám zapoviem. Pomoc. Super. Moje ruky mrznú, pomoc. Ale vlogisek je to dobrý. Vlogisek nikdy nedelala. Nerobila. Ale skúsim to. No, skúsila som to. Teraz skúšam tak, no. Za chvíľu budem pod moste. A sa vám ozvem, keď budem pod moste. Most za 3, 2, 1. Sme pod mostom. Oh my god. Tu je tých grafity. Na čo to je dobré? Na čo to je dobré? Poďme vonka. Ja a most. Pomoc. Smrti, ako sa hovorí. Super. Tu most. Wow. Ja som humenom. Sme prišli proste do humena. No a proste ideme do Eiffelka. To je centrum. A tam, ako vidíte, počkať, tam, tá budova, tak pri nej je to Eiffelko. Super. Ešte dotedy ho nekúpili, lebo je nič dobre nájsť. Má byť? Oh my god, to je... Tedy, ja som si kúpila také na moto. Proste vám potom ukážem, hej? Potom si to dám, hej? V Eiffelku. Ideme. Vlogisek. Ideme do Eiffelka. To je fakt super. To už je, sa mi zdá, že tu. Neviem. Joj, dobrý. Už len rovno a už je tam. To vnútra. Tu sme vnútra. Oh yeah. Bread. Tu sme opäť veľkou. Ja než z druhej strany. Nechci to nič jesť. Tam, oh yeah. Jojo. Oh yeah. Mám družný kalku. Choď na. Ma čaká. Poďme. Choď.
komentuje a Maňa to ruší v mojom vlogu a natočím na telefón. Idem úplne hore a idem na ten najväčší, to bol Dan, na špitálku. Čo tu je? Pomoc nevládzem. No tak to zo začiatku nevládzem. To je náročné. Najvyššie. To je fakt super. Ja sa skoro nezmesím, takže tak. Tu sa akurát zmesím, keď ma... Tu sa len tak zmesím, keď som na pleťačky. A za vlog, za prvý vlog to stojí. To je za hore. To je dobré. Pomoc. Au. Sa tu zasekla. Je to zaujímavšie, bude slnečie. A sme tu. Pri tom najväčšom topogánu. Musím počkať, už chlapci išli predo mnou. Idem! Ježiš, to bolo rýchle. Moja hlava. Pustím sa prosím na hojdačku, Sašenko. Ale ja som polasená. To nevadí, ja točím. Hojdačka. Dobre? Hej. Ideme do pavučiny, doslova. Jejda. Hopa. Ideme takto do pavučiny. Neviem, ako sa tu dostanem hore. Dobre. Hopa. Tak. Musím sa tak... Ježiš, ja neviem, ako sa mám dostať. Ja neviem, ako sa stadiaľ dostať. Ježišmaria. Tak. Tu si sadnem na toto. Tu je hlavu. Pomoc. Ale teraz si zostavím len tu. Na tento. Uj. Upsi. Spadla som sa. Jej, moje nohy. Moje nohy sa tam hore zasekli. To je fakt super. Už chvíľka? 8 minút, dobré. Ježišmaria. Au. Au. Ahoj, Saši. Teda od Kati. Ideme na tento tobogán veľký. Poď. Ideme. Aj. Opa.
Jau.